Ocko, čo to máš také chlpaté medzi nohami? To nič, Jurko, to je iba Ježko. Fíha, ten Ježko má ale penis. K doktorovi sa priplazí chlap. V chrbte nôž a narieka, že umiera. Nech mu pomôže. Doktor. No chlape, sú dve a ja práve končím. Z toho dnes už nič nebude. Predsa ma takto nenecháte. Máte pravdu, povie lekár. Vytiahne nôž z chrbta, bodne mu ho do oka a hovorí: choďte na očné, tam majú do 4:00. Matka vezie syna do školy. Keď Janko vystupuje, nezabudne sa spýtať: a ako to, mami, že dnes sme nestretli žiadnych idiotov, amatérov, blbcov, hovedá, sráčov a imbecilov? To bude tým, že dnes ťa neviezol tvoj otec. Matka vojde do detskej izby, aby skontrolovala, čo robí jej dcérka. Vidí, že si zo stavebnice stavia domčeky a tak pokojne odíde do kuchyne. O chvíľu nakúkne do izby znova a vidí, že dcérka drží krhlu a leje na domčeky vodu. Preboha, čo robíš? Pýta sa. Povodeň.